Bože, verím, že ochraňuješ každú dušu, ktorá je čestná, úprimná a pravdivá. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ každú dušu, ktorá je čestná, úprimná a pravdivá. Amen. Bože, verím, že ochraňuješ každú dušu, ktorá je v svojich myšlienkach a skutkoch milosrdná ku všetkým dušiam. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ každú dušu, ktorá je v svojich myšlienkach a skutkoch milosrdná ku všetkým dušiam. Amen. Bože, verím, že ochraňuješ každú dušu, ktorá je za všetkých okolností a podmienok spravodlivá k sebe a k všetkým dušiam. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ každú dušu, ktorá je za všetkých okolností a podmienok spravodlivá k sebe a ku všetkým dušiam. Amen. Bože, verím, že ochraňuješ každú dušu, ktorá sa namáha v duchovnom boji proti zlu a temnu. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ každú dušu, ktorá sa namáha v duchovnom boji proti zlu a temnu. Amen. Bože, verím, že ochraňuješ každú dušu, ktorá sa namáha v prijímaní a vyplňaní Božej vôle a v podriadení svojej vôle Božej vôli. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ každú dušu, ktorá sa namáha v prijímaní a vyplnení Božej vôle a ktorá podriaduje svoju vôľu Božej vôli. Amen. Bože, verím, že ochraňuješ každú dušu, ktorá odkrýva klamstva tých, ktorí chcú skryť svoju bezcharakternosť a ktorí menia Božiu pravdu za klamstvo a klamstvo za Božiu pravdu. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ každú dušu, ktorá odkrýva klamstva tých, ktorí chcú skryť svoju bezcharakternosť a ktorí menia Božiu pravdu za klamstvo a klamstvo za Božiu pravdu. Amen. Bože, verím, že ochraňuješ Božiu slobodu všetkých duší v rodostrome Božích služobníkov. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ Božiu slobodu všetkých duší v rodostrome Božích služobníkov. Amen. Bože, verím, že ochraňuješ Boží pokoj všetkých duší v rodostrome Božích služobníkov. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ Boží pokoj všetkých duší v rodostrome Božích služobníkov. Amen. Bože, verím, že ochraňuješ Božie dary všetkých duší v rodostrome Božích služobníkov. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ Božie dary všetkých duší v rodostrome Božích služobníkov. Amen.
Bože, verím, že ochraňuješ všetky duše v rodostrome Božích služobníkov od naplnenia okolia temnom. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ všetky duše v rodostrome Božích služobníkov od naplňania okolia temnom. Amen. Bože, verím, že ochraňuješ rodinu všetkých duší v rodostrome Božích služobníkov. Amen. Bože, ďakujem Ti, že ochraňuješ rodinu všetkých duší v rodostrome Božích služobníkov. Amen.